pán primát, vážené pani poslankyne, páni poslanci, dámy a páni, dovolte mi, aby som stručne okomentoval materiál, ktorý bol zaslaný poslancom mestského zastupiteľstva. Bol spracovaný na základe podkladov, ktoré majú odborné útvary k dispozícii, bol zaslaný na rokovanie Komisie financí, majetku a podnikania 3.2., bol prerokovaný s nejakými doplnkami na mestskej rade. O závere a výsledku hovorila pani viceprimátorka pred chvíľočkou. To uznesenie mestskej rady hovorí o tom, že mestská rada vlastne odsúhlasuje a odobruje, odporúča teda mestskému zastupiteľstvu schváliť druhý variant a tretí variant. Z pozície predkladateľa materiálu využívam svoje právo na posilné stanovisko a poznamujem, že sa nestotožňujem s záverom mestskej rady. Ten dôvod, pre ktorý je posilné stanovisko v tejto podobe, skúsim okomentovať napriek tomu, že vždy máte. Opieram sa o tabuľky, ktoré ste mali k dispozícii od 3.2.2014. Opieram sa o údaje, ktoré hovoria o finančnom zaťažení mesta pri jednotlivých alternatívach, ktoré máme v tejto chvíli k dispozícii. Ak je cieľom mať povolenie funkčnú plaváreň na úrovni 21. storočia, v tejto chvíli k tomuto cieľu vedú 3 cesty. Prvá cesta je rekonštrukcia súčasnej plavárne, druhá cesta je výstavba novej plavárne 25 na Zelenej lúke a treťou variantou je prípadné odkúpenie 25-metrovej plavárne od súkromného investora. Ak som hovoril o finančnom zaťažení, vychádzam z toho, že cesta rekonštrukcie mestskej plavárne je cestou, ktorá je podľa nášho názoru najrýchlejšou a hlavne najefektívnejšou. Keď sme porovnávali finančné zaťaženie mesta a porovnávali sme variantu 1 s variantou 2, rozdiel v tom objeme financií, ktoré mesto Zvolen vynaložilo v prípade, že sa rozhodne pre dvojku, je niekde na úrovni 4 miliónov eur. Ak by sa mesto rozhodlo ísť treťou aj alternatívou, to znamená, že by sa odkupovala plavareň, ktorú postaví súkromný investor za podmienok, ktoré definoval v žiadosti alebo teda v ponuke na odkúpenie, tak rozdiel medzi alternatívou 1 a touto alternatívou je zhruba 930 tisíc eur. Toto sú hlavné dôvody, pre ktoré moje odchylné stanovisko proti záverom, ktoré prijala mestská rada, sú a predpokladám, že ten, kto mal dostatok času a priestoru a naštudoval si vlastne všetky tie podklady, vie si urobiť svoj osobný názor. Uznávam a rešpektujem, že o tak dôležitom bode a o tak dôležitej investícii, o akej rokujeme dnes, je teda o čom diskutovať. A samozrejme uznávam a rešpektujem to, že poslanci majú právo rozhodnúť. Mojou povinnosťou je pripraviť podklady tak, aby bolo o čom rozhodovať, aby bolo z čoho vychádzať. A môžem vám zagarantovať, že ani jedna zo spracovaných variant nebola prispôsobovaná, modifikovaná tomu, aby sme dosiahli ten správny výsledok. Faktom stáva to, že ak si zoberieme finančné zaťaženie mesta, tak alternatíva jedna oproti tej druhej variante v poradí je naozaj o zhruba 900 tisíc eur vlastnejšia. Toľko z mojej strany, ja som nehal priestor možno na diskusiu a budem reagovať, ak v diskusii buď ja, alebo moji kolegovia. Ďakujem pekne, pán Trnovská, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pani Balkovičová, Tabicová, pardon, nech sa páči. No, ak dovolíte, ja by som sa pristavila pri záveru z uznesenia mestskej rady vo Zvolenie, ktorá hovorí o tom, že treba najďalej spalovať variant výstavy plavárne pod gestiou mesta Zvolen, alebo variant výstava plavárne investorom Legenda Arena. Finančná komisia, ako zrejme aj mestská rada vo Zvolenie, jednoznačne odmietla rekonštrukciu mestskej plavárne. Zrejme na to mali svoj názor. A tento názor, myslím si, že im treba ponechať, aj keď berieme do úvahy názory niekoho iného, aj samozrejme pána prednostu.
Pokiaľ ale ide o variant, kdy sa bola plavárny pod gestiou mesta, my stále hovoríme o pre nás nepriateľnom projekte alebo štúdii zo Žarnovice, ktorá vzhľadom na výšku vynaložených nákladov bola pre nás samozrejme nepriateľná. Ja som hovorila niekedy v októbri alebo v novembri o návrhu, ktorý som tak trošku obdrela z Petržalky a ktorý hovoril o výstavbe plavárne na Zelenej lúke na ich vlastnom pozemku vo výške 3,2 milióna eur. Na základe tohto môjho vystúpenia sa mi prihlásil rodič, konkrétne pán inžinier architekt Pánsky, ktorý má dve deti, ktoré navštevujú plavárne na Šumecku a ktorý má eminentný zrejme záujem ako rodič na tom, aby naše mesto plávali čo najlepšiu, čo najrychlejšom čase a možno aj čo najlepšiu malo. Poprosil ma, aby mohol predložiť svoj návrh, ktorý ako rodič úplne nezištne, úplne bez akýchkoľvek finančných nárokov vypracoval a rád by ho predložil tu predstavené zastupiteľstvo, aby sme mohli snáď hovoriť aj o viacerých variantoch, pričom ja v každom prípade nevypúšťam ani variant rokovať so spoločnosťou Idea Invest, pokiaľ právne nám obstojí tento projekt, vieme, že tam narážame na nejaké právne zádrhely, čo sa týka vlastníckych vzťahov. Ja by som poprosila tých kolegov mestského zastupiteľstva, aby dovolili vystúpiť pánu inžinierovi Tudorovi Pánskému, aby predniesol v skratke aj svoj návrh. Možno, že budeme o trošku ďalej, možno, že budeme múdrejší a hlavne nebudeme hovoriť o cifrách nad 7 miliónov a podobne, možno, že pre trošku cení budeme celkom úspešnej. Ďakujem pekne, pani poslankyňa. Ak dovolíš, dám slovo pánovi poslancovi Belovi, je prihlásený do diskusie a potom, pokiaľ budete súhlasiť, vážené pani poslankyne, poslanci, dáme slovo verejnosti. Dobre? Nech sa páči, pán poslanca. Ďakujem. Za slovo. Ja by som sa chcel pristaviť tiež pri tých dvoch variantách výstavby novej plavárne a tu porovnať vlastne ten model na Zelenej lúke vlastne obidve plavárne, s tým, že jednoznačne ja by som chcel upozorniť na vhodnosť spojenia tých dvoch subjektov, ako je súkromný investor s ľadovou plochou a mesto ako majiteľ plavárne, minimálne z toho dôvodu, z energetického pohľadu, jednoznačne výhodnejšie využitie jednak zbytkového tepla z plavárne na chladenie zimného štadióna a opačne. Som presvedčený o tom, že naozaj použitie moderných technológií tam môže dojsť k úspore celkových energetických a tým aj prevádzkových nákladov niekde na úrovni 20%. Takže naozaj aj toto treba brať do úvahy, takže všetky varianty dneska sú ešte otvorené. Od začiatku ja som sa prikláňal, poďme vybudovať niečo nové. Viem si predstaviť aj rekonštrukciu starej plavárne, ale to len takým spôsobom, že vlastne by musela byť zrovnaná so zemou, aby sme naozaj do budúcna nevyžívali niečo, čo tam 40 rokov pôsobili rôzne vplyvy vody a niečo, čo nevieme zaručiť, čo nám bude fungovať ďalších 30 až 50 rokov. Ďakujem.